Tak, blahoželám k víťazstvu. Ako hodnotíte výkony svojho mužstva na týchto majstrovstvách? Myslím si, že dneska aj počas celých majstrovstiev sme podali dobré výkony. Možno trošku šťastia v náš prospech by rozhodlo o inom postavení, o iných výsledkoch. Bohužiaľ, výsledok je taký, aký je. Sme radi k tomu poslednému zápasu, že sme podali dobrý výkon a vyhrali sme ho. Napokon splnili sa vaše očakávania? Tým pádom, že máme tento kolektív v zložení ako mladý kolektív, celý výkon na majstrovstvách bol vynikajúci a očakávania, možno, že chceme ukradnúť nejakú medailu, ale samotný priebeh turnaja je pre nás vynikajúci. Včera ste bohužiaľ nezvíťazili. Mrzí ťa, že ste sa s týmto vyradili z boja o titul? Tak určite mohli sme to vyhrať. Mali sme tam viac šanci ako Poprad, ale tak nic s tým neurobíme. Rozhodla prvá tretina o vývoji dnešného zápasu? Myslím si, že áno. Skúsili sme hrať čo najagresívnejšie. Nepodarilo sa nám streliť prvý gól, ale potom sme znova zapli a vyhrali sme to. Čo ste si dnes povedali po tom nevydarenom včerajšom zápase? Tak určite, že máme rýchlejšie pristupovať k hráčom, viac strelby a viac sa tlačiť do brány. Ako hodnotíte výkony svojho mužstva na týchto majstrovstvách? Výkon, ak by sa to mal zobrať od prvého zápasu, tam si myslím, že sme hrali dobre. Trošku nás limitovalo aj to, že sme nevedeli streliť gólik, na ktoré sme mali šance. Mohlo sa to vyvíjať ľahšie. Myslím si, že tie výkony boli trošku obmedzené aj tým, že sme stále hrali aj na 3-5. Keď sa do toho zamiešali nejaké fauly, oslabenia, nás to stojí veľmi veľa síl. Takže aj tie zápasy postupne proti takým kvalitným družstvom, ako bol Slovan Bratislava a teraz s Košicami, už to bolo vidno, že sme trošku ťahali nohy. Ale myslím si, že chlapci išli naplno. Možno pri troške šťastia by sa nám podarilo urobiť lepší úspech. Splnili sa vaše očakávania? Samozrejme sme túžili trošku, a teda po tej medaile, aj keď to samozrejme nie je isté, ale včera ten zápas Košice Poprad možno dopadol tak, ako nikto neočakával, to sa zamiešalo karty a tým pádom uvidíme teda, ako to ešte skončí, ale aby to bolo štvrté miesto, bolo by to určite sklamanie. Môžeme tieto posledné dva dni označiť za smolné? Smolné, ťažko, no, ako hrali sme s kvalitnými manšaftami, ako je Slovan Bratislava, ktorý po tom prvom zápase, ktorý s Košicami vyhral 2-1, si myslím, že už sa pripravil lepšie aj na tento zápas s nami. Už to bolo o niečom inom, takže skôr si myslím, že po fyzickej stránke, keďže sme hrali na 3-5, keď sme točili na 2, sme mali veľa zranených hráčov, tak aj to bolo dosť limitujúci faktor. Ktorý zápas bol podľa teba najzlomovejší? No, myslím si, že ten Slovan. Dostali sme 2 gólov a potom druhom gólom sa úplne zlomili, to bolo najhoršie. Bol štvrtý gól Košic klincom do rakvy? Myslím si, že hej. Ale myslím, že máme tu šancu ešte proti, keby ten Poprad prehral, tak uvidíme. Napokon zatiaľ to vyzerá na to štvrté miesto. Čo by si chcel k tomu povedať, mali ste naviac, alebo ako si myslíš? Myslím, že mali sme naviac. Zlomil sa ten druhý gól proti Košiciam úplne už a